Takže vás pozdravujem na konci 51. dňa. Dneska, čo sa týka počasia, bolo to podstatne lepšie ako včera. Teploty klesli, aj troška vlhkosť klesla. Dokonca teraz večer bolo celkom príjemné, také akurát teplota, nie príliš teplo, ani príliš chladno, takže tak príjemne. Takže sa určite mohli cítiť oveľa lepšie bežci. A keď som sa pýtal, tak bolo to oveľa lepšie. Včera bolo veľmi vlhko, že bolo veľmi teplo, veľmi nepríjemne. Dneska nekončil nikto, zajtra večer by mal Vasu končiť a vlastne zajtrajším dňom potom končí aj celý závod. Vasu dneska behá v pohode svoju klasiku, nič príliš rýchle, nič lepšie. Trápi sa aj dneskajší deň, aj keď nebolo už také teplo, ale už v podstate už vyzerá, že už to chcem mať čo najskôr za sebou, aby ten závod čo najskôr skončil, aby to už všetko mal za sebou, aby nemusel ďalej behať. Takže už to vlastne chce ako keby iba nejako dokráčať, dobojovať do konca, takže uvidím ešte zajtra, že jak to zvládne Pradip. Klasika išla myslím, že celkom dobre. Včera sa trochu šetril, keď som sa s ním rozprával, ale aj kvôli tomu teplu, pretože to bolo dosť náročné. Arpan tiež včera mal trošičku slabšie kvôli tomu teplu, ale dneska vyzeral zase, že išiel veľmi dobre a veľmi rýchlo. A proti tomu Baladeu dneska väčšiu časť dňa kráčal. Včera tiež ho teda trošku dorazila tá teplota, pretože tiež urobil trošku menej kôl ako predtým. A dneska išiel teda trošku pomalšie, takže pravdepodobne bude mať trošku menej kôl. A na Dlahari klasika išiel, ide stále rovnako kráča. A už tiež v podstate čaká na koniec závodu vlastne všetci. A už vlastne dneska majú posledný celý deň, alebo vlastne zajtra bude posledný celý deň. Už potom ich čaká iba odpočinok a dávanie sa dokopy. Čo sa týka zajtrajška, tak zajtra by mal byť deň možno, že trošku podobne ako dnešný, takže nebude nejaké extrémne počasie, takže na záverečný deň pre všetkých bude taký príjemnejší, nebude to nič horúce a ako posledné dni žiadne veľké, žiadna veľká vlhkosť bude, ale nie zase až taká. No a vlastne po závode v stredu potom máme večer v záverečnú ceremóniu, kde sa odovzdávajú trofeje a tak, takže kde sa všetci opäť stretneme, všetci pomocníci, kuchárky a celý tím, ktorý sa o nás staral, pretože to bolo obrovské množstvo ľudí, obrovské množstvo práce, ktoré museli odovzdať. Není to iba o tom, že tu pár bežcov behá a ostatní sa chodia pa pozerať, stále je tu veľa ľudí, ktorí tomuto behu pomáhajú, len tým napríklad, že vozia niektorých bežcov domov autom, a vozia potraviny, vodu a neviem čo všetko, nakupujú, prípadne aj stačí to, že chodia počítať tie kolá, pretože to potrebuje veľa, veľa úsilia, veľa energie a veľa ľudí na to. Hej, to chcete 18 hodín denne, stále potrebujete minimálne dvoch ľudí, ktorí tam sedia a počítajú. Hej, takže je to dosť náročné aj na organizáciu, aj na behanie, ale je to povedzme taký celý ten beh je taký jeden veľký organizmus, ktorý by jeden bez druhého nefungoval. Bežci síce sú tu ako by hlavná súčasť toho behu, ale bez kuchárok a bez všetkých toho zázemia by nedokázali urobiť ani kolo. Takže aj toto je súčasť toho behu, aj títo ostatní ľudia, ktorí si zaslúžia poďakovanie a ocenenie toho, čo všetko urobili. Dobre, takže zajtra sa uvidíme po 52. deň, záverečný deň tohto závodu a zatiaľ sa majte pekne.